Vidíš? Ja vítam vás u... Ešte raz. Čaute ľudia, vítam vás u nového shortu. Dneska si dáme challenge, kde odtadiaľ, kde stojí Adam, touto loptou musíme ju nadvihnúť a trafiť do košu. Dobre? Chápete? No nemusíš, ale neviem, jak to dáš bez toho. Dobre, kto začína? Ja. Dobre, začínaj. Takže Adam začína. Mám ruku. Dobre. Kámo, dúfam, že to trafím fakt. Lebo nechcel by som. Ale blízko. Podľa mňa to trafíme. 2 hodiny. Jasné. No poď. Tyčka. Tyčka. Tyčka na koši. Tyčka na koši. Ja neviem, jak sa to volá. Kožná právo. Ale neviem. Kožná právo. Dobre. Takže druhý pokus ide, že tam. Kožná právo. Tak kocka, čo si otvoril? Kámo, tak to nedáme ani náhodou. Kámo, rýchlo. Rýchlo, dobre. Rýchlo. Prečo sa mi odkopúvala? Nie! Rýchlo, Adam. Dobre. Ľudia, v tomto videu sa nám to bohužiaľ nepodarilo. Ale na budúce vydáme part 2. Čaute.